20. júl 2021, Svrčník, Národná prírodná rezervácia. No nič, že sú vraj tu pekný les, pralesovitý a tak ďalej a tak ďalej. Tieto skalky nás tu zaujali, ale chýbajú nejaké 2-3 údery sekerov a výhľad by bol taký 90 stupňový, čiže sú tam skaly pod týmto bralom a pod tým vrcholom, ale ako je leto, takže vidieť toho veľa nie, ale je teda Národná prírodná rezervácia, tak to ma tu naozaj prekvapilo. Je to nad Ištvankou, 995 metrov nad morom a pod Tablou, ideme na miesto, ktoré sa volá pod Tablou, takže malý drobný záznam z Národnej prírodnej reštaurácie. Ištvanka nie, ale sa to volá Svrčník.